Počkaj, otočíme to. Si bol najzlý už? Hej, dvakrát. Ty tam máš červené niečo? Tak do Rikovej, tak pohode. Koko, nechce sa to otočiť. Čo to je to červené? To je blesk? To má to oko, to nemá oko. Blesk? Kľudne si aj vtáka v tom umí. Není bude lepšie chutiť. To nejde otočiť. Dík, taký. Pomôž prsty. Joši, tvoja kupola funguje ako umývarka. Počkaj. To natáčaš? Ináč, toto sú 30 ľudia, hej, všetko. Toto je náš dobré, to bolo dobré. Áno, daj to, ešte, daj. Opačne, toto je suché. Opačne, ešte raz. Ešte, To sa mi vracať, nevadí? Na piči. Mám to troška už tu. Tam to je vysoko folión. Umíš si to v kopale, prosím ťa? Tuto to už je. Joši, keď sa pojem vyšťať, môžem si dosť umyť ruky? Prosím ťa. Prosím ťa. Kľudne si. Noši, tak nech žije to Tereza. Tak nech žije, no. Nemáš ten kokot. Navrhujem. Ďakujem ti za oslovenie. Ty ma točíš. Navrhujem Ty toto ma kolo bez točíš. nealka. Navrhujem bez nealka. Čo to kolo? Čo ti šípka?